Neurodegeneratívne ochorenia, ako je Alzheimerová či Parkinsonová choroba, ovplyvňujú životy tisícov ľudí a ich blízkych. V tomto videu vám ukážeme, ako môže pravidelný pohyb pomôcť spomaliť zhoršovanie stavu a zlepšiť kvalitu života. Cvičenie je možné vykonávať bezpečne doma. Dôležité je začať. Ešte predtým, než začnete samotné cvičenie, je dôležité vytvoriť si bezpečný priestor okolo seba. Dbajte na to, aby okolo vás neboli predmety, o ktoré sa môžete napríklad zakopnúť. K cvičeniu môžete využiť stoličku bez koliesok, s opierkou na chrbát, bez opierok na ruky. Cvičte buď to v pevnej obuvi, alebo bosky. Pri prvom cviku sedíme približne v polovici sedacej plochy stoličky, nohy máme na šírku panvy, plosky sú v opore celou svojou plochou. Dbáme na to, aby sme neboli prehnane prehnutí v zádech. Tak, sme približne zrovnaní. Tak, a môžeme začať. Cvik vykonávame energicky, rovnaká varianta cviku je možná robiť aj v stoji. Cvik vykonávame približne 30 sekúnd až 1 minútu. U ďalšieho cviku zachovávame rovnakú polohu ako pri cviku predošlom, a teda sme približne v polovici sedacej plochy stoličky, nohy sú na šírku panvy, plosky sú v opore celou svojou plochou. Môžeš? Cvik opäť vykonávame energicky, švihovo, dávame však pozor, aby sme sa prehnane neprehýbali v oblasti beder. Opäť môžeme cvik vykonávať aj v stoji, opakujeme ho 30 sekúnd až 1 minútu. U ďalšieho cviku si zachovávame rovnakú polohu ako u cvikov predošlých, a teda sedíme približne v polovici sedacej plochy stoličky, nohy sú na šírku panvy, plosky sú v opore o celú svoju plochu. V úvode cviku máme ruky v päsť, sú pri tele, nasleduje švihový pohyb rúk dopredu, ako by ste chceli niečo vytlačiť. Striedame pohyb nôh, dotyk je o pätu. Pri pohybe rúk dopredu rozovierame poriadne prsty. Opäť pohyb vykonávajte energicky, švihovo, dbajte na to, aby ste sa prílišne neprehýbali v bedrech. Pohyb je možné vykonávať takisto aj v stoji, opakujte ho približne 30 sekúnd až 1 minútu. V ďalšom cviku stále zachovávame rovnakú polohu v sede s rovnakou polohou nôh. Ruky zopneme pred telo a vykonávame rotačný pohyb trupom. Predkloníme sa najprv pred seba, potom urobíme poriadne veľký pohyb, najprv na jednu stranu, potom na druhú. Ak pri tomto pohybe cítite nejaký diskomfort alebo máte problémy v oblasti zad, tento cvik nevykonávate. Opäť môžete ho vykonávať aj v stoji, opakujete 30 sekúnd až 1 minútu. Zotrvávame stále v polohe sedu, nohy zachovávame v rovnakej polohe. Poď. Jednou rukou dosahujeme k nohe, k prstom opačnej nohy. Dbajte na dostatočne veľký rozsah pohybu celého trupu. Nebojte sa dosiahnuť až na zem. Táto varianta cviku sa opäť dá vykonávať aj v stoji. Ak ste dostatočne stabilní, ak si chcete tento cvik nejakým spôsobom sťažiť, môžete využiť ľahké závažia, ľahké činky. Ak nemáte doma činky, môžete využiť malú fľašu s vodou. Ak máte dostupný teraband, alebo teda pružnú gumu, môžete využiť aj tú. Jednu časť gumy si prišliapnete svojou nohou, druhú časť gumy si chytíte do ruky. Myslíte na to, že čím je menšia vzdialenosť medzi nohou a rukou, tým bude väčšie napätie tej gumičky, takže si ju môžete povoliť podľa svojej
potreby. Vykonanie cviku je úplne rovnaké. Ruka smeruje k prstom opačnej nohy a s vyťahovaním zároveň posilujeme zadové svaly, svaly hornej končatiny. Nasledujúci cvik môžeme vykonávať opäť v sede, v rovnakej polohe ako v cvikoch predošlých. Prípadne môžeme voliť variantu v stoji, buď to vo voľnom priestranstve, alebo v opore o stenu. Ruky zodvihneme približne nad horizontálu a vytáčame sa do strán. Ťaháme sa vždy na tú stranu, kam ide prvá ruka. To znamená, keď ide ľavá ruka vľavo, dotiahnem pravú ruku a vytočím celý trup na tú stranu. Dbajte na poriadne protážení strany opačnej k tej, ku ktorej sa nakláňame. Opäť cvik vykonávajte 30 sekúnd až 1 minútu. Nasledujúci cvik vykonávame opäť v sede, prípadne môžeme zvoliť aj variantu v stoji. Vykonávame ho buď pred schodmi, ak nejaké máte doma. Ak doma schody nemáte, môže vám poslúžiť nejaká vyššia podložka, menší stolček alebo nejaká menšia podopierka pod nohy. Východzia poloha tohto cviku je s rukami v polohe svícnu. Tu opäť dávame pozor, aby sme sa prílišne neprehli v oblasti zad a môžeme. Tak. Pri pohybe vykonávame pohyb rúk smerom hore, poriadne natahujeme v loktech, cvik robíme opäť energicky, zároveň striedame dvíhanie jednej nohy na vyššie položený schodík. A na záver celej cvičebnej jednotky sa trošku protáhneme. Poriadne uvoľníme svaly, celé telo, celú myseľ. Môžeme zostať v sede na stoličke, prípadne kto cvičil v stoji, môže sa preťahnuť v stoji. Nohu vyťahnem pred seba, opriem ju o patu, tak môžem zvýrazniť miernym tlakom na svoje stehno. Dávajte pozor, aby ste sa prílišne neprelomili s tým kolenom. Striedame nohy, držíme 5 až 10 sekúnd, cítiť by sme mali tah na zadnej strane stehna. Aby sme trošku zvýraznili napätie a celé to protáženie zadnej strany, môžeme si zobrať ručník, ktorý zaklesneme za špičku nohy, jeho konce si chytíme do rúk a ťaháme špičku smerom k sebe. Tento raz by sme mali cítiť výraznejší ťah na zadnej strane nohy, teda lítko a stehno. Opäť ťah môžeme držať 5 až 10 sekúnd. Nohy samozrejme striedame, môžeme zopakovať aj viackrát na každú nohu. A ďalšia forma uvoľnení alebo protážení svalov je opäť v sede, prípadne v stoji, podľa toho, ako ste vykonávali predošlé cviky alebo na čo sa na záver celej cvičebnej jednotky cítite. Nohy dáme od seba, tak, aby sme cítili ťah na vnútornej strane stehien. Ruky oprieme dlaňami o svoje stehná, záda držíme zrovnané a ideme do mierneho predklonu. Rukami si malinko odtlačame nohy smerom od seba. Opäť držíme 5 až 10 sekúnd. Všetko závisí od toho, aký veľký ťah cítite, aký veľký ťah vydržíte. Pohybová aktivita pomáha udržiavať rozsah pohybu v kĺboch, pomáha udržiavať svalovú silu, celkovú kondíciu, pomáha vám udržovať, dokonca zlepšovať balans, stabilitu,
bežný pohyb, ako je obyčajná chôdza po schodoch, chôdza po rovine. Pomáha vám nielen udržiavať pohybový aparát v čo najlepšej kondícii, ale takisto vám pomáha udržiavať v kondícii aj váš mozog. Pomáha udržiavať a až zlepšovať kognitívne schopnosti, čím rozumieme pamäť, logické myslenie, riešenie úloh, či už bežných denných aktivít, alebo zložitejších, s ktorými sa v bežných aktivitách nestretávate. Celkové prepojenie pohybovej aktivity a takisto kognitívnych schopností a zlepšenia jednotlivých úrovní vám pomáha zlepšiť celkovú kvalitu života. Veľmi dôležité je začať a udržať pohybovú aktivitu, ale nezabúdajte, toto video vám nenahrádza návštevu fyzioterapeuta. Každý krok sa počíta. Cvičte s blízkymi, verte si. Nie ste v tom sami. Krok za krokom, spoločne.